Ľudia ešte nikdy nepoužívali Mac tak radi ako teraz. Tak znie prvá veta na Apple stránke venovanej operačnému systému OS X El Capitan. Či je táto veta naozaj pravdivá, ukáže až čas, ale už dnes si môžeme ukázať niekoľko noviniek, ktoré by ku tomu mali prispieť. Jedna z najväčších noviniek je určite split screen, vďaka ktorému máme možnosť mať otvorené vedľa seba dve aplikácie a súčasne ich používať. Už žiadne preklikávanie sa aplikáciami, žiadne ručné zmenšovanie a zväčšovanie okien. Okna si môžeme prehodiť na jednu alebo druhú stranu a veľkosť si určíme vďaka posúvaniu strednej lišty na jednu alebo druhú stranu. Safari je vďaka novému operačnému systému zase o niečo rýchlejší a lepší. Jednou z nových funkcií je pripnutie stránok, ktoré si chceme uložiť alebo pozrieť neskôr na hornú lištu, vďaka čomu ku nim máme rýchly prístup. Stránky budú celý čas aktívne a stále otvorené. Nikto z nás to nemá rád a určite sa vám už niekedy stalo, že ste si naraz rozklikli niekoľko stránok a z jednej stránky začala hrať hudba, ale vy ste nevedeli z ktorej. Vďaka možnosti na kraji vyhľadávacieho panelu môžete stlmiť celkovo zvuk, ktorý hraje z internetu, alebo rýchlo a jednoducho priamo nájsť stránku, z ktorej zvuk ide. Aj tieto zmeny určite prispejú k tomu, aby sa Safari posunul o niečo bližšie k titulu najlepší webový prehliadač na svete. Ďalšie vylepšenia dostali aj poznámky. Jedným kliknutím si dokážete vytvoriť zaškrtávací zoznam alebo vložiť obrázok. Prílohy v rôznych poznámkach sa všetky zobrazia na jednom mieste vďaka prehliadaču príloh. Samozrejme všetko to spolupracuje s iCloudom a tak svoje zoznamy, obsahy a poznámky budete mať po ruke na všetkých Apple zariadeniach. Medzi ďalšie vylepšenia patrí nová technológia grafického jadra Metal. Vďaka Metalu má Mac lepší výkon a lepšiu grafiku. Najväčšiu zmenu zaznamenávajú hráči, keďže Metal až 10-násobne zvyšuje výkon vykresľovania. Medzi ďalšie zaujímavé vylepšenia patrí kurzor. Ak ho v rýchlosti neviete nájsť, stačí zatriasť myškou a kurzor sa zväčší, aby bol lepšie vidieť. Ďalej je tu prehľadnejší mail a mnoho ďalšieho. Áno, Apple to znovu dokázal a aj vďaka týmto novým vylepšeniam budem svoj Mac používať ešte radšej ako doteraz.